Pietným aktom kladenia vencov začali oslavy dňa Matiek v Liptovskom Hrádku v mestskej časti Dovalovo. Na hrobku, kde jak mocné sliepky výchrice hlinu hrebu, do nocí letných vlách a tryskajúcich vôní, na doske v kvádri žulovom železná reťaz slov, železnou pravdou zvoní, že človek umrel olovom. Vážené dámy, vážení páni, ja si spomínam, že za mojich mladých liet nám stále pripomínali, že nesmieme zabudnúť, nikdy zabudnúť, a vždy musíme spomínať na hrdinov, ktorí za nás bojovali a ktorí za nás aj padli. Žiaľ, za posledných 25 rokov sme sa nejak naučili zabúdať. A každoročne si pripomíname hrôzy vojny. Chceme takto aj našim občanom pripomenúť, aby prišli na toto kladenie, aby bolo spomenuté, aby sa nezabúdalo na hrdinov, ktorí položili životy, aby sme sa mali lepšie. Pán Poruben, čo ste pripravili na oslavu Dňa Matiek? Divadlo zahrajú naši ochotníci, mladí ochotníci. Potom dlhšiu dobu nacvičujú deti v našej materskej školke v Dovalove a na koniec nám vystúpi aj náš umelecký tanečný súbor Šumienky. V najbližšom období, to bude 2. júna, budeme stavať tradične už mája, ktorý staviame vždycky 50 dní po Veľkej noci, to je na tzv. Ducha, cirkevný sviatok. A touto cestou by som vás rád všetkých pozval, aby ste prišli a pobavili sa pri dobrej hudbe, kde bude hrať kapela Bystrianka. Vážené dámy, milí páni, vážený pán primátor, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na dnešnom slávnostnom stretnutí, ktoré je venované samozrejme matkám. Povedz kráľ, aké počutie má naša dcerenka? Má krásne rúžové ríčka, dáme jej meno Rúženka. Hudba zniela, po okolí jedla, boli plné stoly. Ja ti, Rúženka, želám more šťastia, aby nikdy tvoje oči neskalili slzy sklamania. Vidím, že môžeme chystať svadbu. Princ luk kliatbu zrušil, král veselú svadbu strojil. Na veži zvonil zvonec, už je tej rozprávky koniec. Ďakujeme veľmi pekne za nádherný program. Předklon, záklon, dřep a klik, manželka cvičí aerobik, trápí se každou hodinu, zanedbává tím rodinu. Basketbalový šampión, 190 cm vysoký, hľadá manželku za účelom sobáša.
tak toto je sen, ktorý sa niekomu môže splniť. Fešák, bohatý, no človek začne rozmýšľať, na čo potrebuje inzerát. Sama je poklad bez haliera. Dala všetko, no jej samej neostalo nič. Myslím si, že by sa to pekne vynímalo na tvojom pomníku. Je to nádhera, normálne neviem, čo mám na to povedať. Perfektný chlapík na poli Indián. Vieš, aké by som sa zaujímala len o teba, ako keby si bola mŕtva, ale ja úplne o všetkých, ešte aj moju sesternicu Lulu Cardosovú. Rosie, sladko, ja mám pocit, že ty si nešťastná. Aký by to bol svet bez mami? Pri tejto príležitosti želáme našim mamám, starým mamám, babkám, materiam veľa zdravia, aby vládali krášliť svet svojou vľudnou prítomnosťou. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.